Guys, a dneska tu máme moje nové lip combo. Práve som v takej ére, že moje lip combo sa furt mení, takže furt nové ceruzky, rúže, lesky, tinty, všetko. Takže dneska tu máme kombo, ktoré že... Inak ospravedlňujem sa vám za moju výražku. Hej, ale aby ste vedeli, ja mám také veľké proste kačacie pery už od prírody, nechcem, aby to znelo divné alebo tak, hej. Ja mám také veľké pery, proste my to máme v rodine, generácie, proste všetko, takže Hej, inak nič nemám na pery. To lip combo sa bude ladiť do takejto farby, ako sú práve moje pramienky nafarbených vlasov a je to také Latina Berry lip combo, takže Ako prvé začneme ceruzkou od Catrice, je to odtieň 60 Cheers to Life. Ok, strašne teraz vyzerám divno. Tá ceruzka je úplná nová, dneska som ju kupovala. Ja si takto robím pery, dobre? Takto, nebojte sa. Toto takto zmážem, aby som tam mala proste toto péčko. A tak toto trošku prstom rozblentím, inak za toto sa vám tu ospravedlňujem. Z ďalky to vyzerá strašne divno, ale opravíme to. Použijeme tento lesk od She v odtieni 125. Otvoríme si ho. On je taký viacej do nude tehlovej. A keďže mne sa moc nepáčia takéto matné pery, ja som zastanca glossy lips, príde na radu Essence Lip Shine. No, ja tu mám na výber z tohto Clear, ktorý už nie je moc clear, ale to je jedno. A potom tu mám na výber z tohto Extra Plumping, ale ako som už na začiatku spomínala, ja mám od prirodzene veľké pery, takže nepotrebujem, aby mi ešte viacej zväčšili sa. Takže použijem tento Clear, takto. Tak to dám. Len sa asi potom s tým stotožníte, že keď toto lip combo budete robiť furt, toto už nebude clear. No, keďže to práve teraz vyzerá takto, hej, urobíme toto. Pokiaľ tam vidíme nejakú nedokonalosť, upravíme. Hej, inak používam ring light, neviem, ktoré osvetlenie je dobré, ale tento čudliček som rozbila omylom, takže určite mi dajte vedieť do komentára, čo si o tom lip combo myslíte. Ja na moje veľké pery, to vyzerá trochu divno, ale dobre. Určite napíšte aj, koľko z 10 ho hodnotíte. Takže áno guys, toto je z tohto videjka všetko. Bye!